Artšurger Galéria v Tvrdošine ponúkla uplynulý víkend vernisáž obrazov jedného z najlepších maliarov Slovenska súčasnosti. My sme samozrejme nemohli chýbať. Jaroslav Šulek patrí v súčasnosti medzi najlepších slovenských tvorcov. Už v 27 rokoch bol ako maliar zaradený do zahraničného magazínu Top Art. Jeho obrazy sú dnes výkladnou skriňou slovenského umenia. Je laureátom ceny Salvatore Daliho a za svoju originalitu bol v roku 2005 odmenený Rubinovou medailou od Federácie národnej kultúry Francúzska. V sobotu 10. októbra vystavovala táto elita slovenskej umeleckej tvorby obrazy v Artšurger galérii v Tvrdošine. Tvrdošine je to moja prvá výstava, som rád, že mi to bol poskytnutý priestor tejto krásnej galérii. Čo sa týka slovenských výstav, je to už moja 20. výstava, ale vlastne počas tých, dá sa povedať, 9 aktívnych rokov skôr vystavím v zahraničí. Prečo? Prečo? Pekná otázka. Viete čo, ja som nešiel tými klasickými postupmi, že musel som sa o výstavy pýtať a je to ťažko. Tu na Slovensku je to ťažko. Myslím, že je veľká podsta, že zavítal práve k nám. Určite málo vystavuje na Slovensku, pretože sa mu podarilo viac preniknúť do zahraničí, v zahraničí ako doma, pretože ľudia o mladých výtvarníkov až taký veľký záujem, žiaľ Bohu, nemajú. Obrazy Jara Šuleka už dnes patrične rezonujú. Paradoxom je, že uznanie jeho práce muselo najprv prísť zo zahraničia, pretože na Slovensku mu do určitého času nik nechcel dať možnosť vystavovať. Bohužiaľ, akási lobby, čo je naozaj smutné, existuje aj v umení. Z tohto pohľadu má Tvrdošinská galéria absolútny príjm. Obrazy Jara Šuleka ohodnotili svojho času v Monáku v prepočte na bývalú menu od 120 do 390 tisíc korún, čo určite nie je málo. Vzhľadom ku kvalitám a nápaditosti však nemá núdzu o prácu. Patrí medzi dvoch Európanov, ktorí malujú pre dubajského šejka. Napriek všetkým skutočnostiam však na Slovensko nezanevrel. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.